Na internete sa objavila kompilácia videí, ktorého súčasťou bolo aj toto video a užívateľka TikToku na neho reagovala nasledovným komentárom. Zaujímalo by ma, kde vo vyhláške je stanovené, že taxiky a bicykle smú chodiť na semafor, ktorý určuje na voľno pre MHD. Tak poďme sa na to pozrieť. Na začiatok si poďme ukázať, kde sa to nachádza. Je to na Štefánikovej, kde je dopravným značením určené, že je to vyhradený pruh a značkou pre koho. Takže, otvorte si váš webový prehliadač, naťukajte tam túto adresu, zadajte tam toto číslo, nájdite si tento paragraf, následne tento odsek a ak ste urobili všetko správne, tak by sa vám tam mal zobraziť text. Ak sa premávka vo vyhradenom jazdnom pruhu riadi osobitnými svetelnými signálmi, riadi sa nimi len vodič jazdiaci v tomto jazdnom pruhu. To znamená, že ak sa tam nanominuje aj ten, čo tam nepatrí, je povinný sa riadiť osobitnými svetelnými signálmi, ktoré sú určené pre tento pruh. Takže pevne verím, že moje inštrukcie boli jasné a zreteľné a že váš záujem bol uspokojený dostatočne.